sobota, no ja som na ceste do Šiach, kde idem hrať svadbu, takže teším samozrejme ako každú svadbu, ktorú idem hrať. Pevne verím, že sa to ľudia zabavia, že im spravím dobrú náladu. No a vy poďte so mnou a pozrite sa na to, ako tá svadba a cesta a všetko okolo toho vyzerá. Nachádzam sa u Ištvána v Šahách, Ištván Pinceš Penzión. Som tu veľmi rád, pretože naozaj tento podnik, v ktorom sa momentálne nachádzam, stojí za to. A okrem toho, teda, že je to v krásnom prostredí, vsadené krásne okolie, a ako môžete aj vidieť a budete možno za chvíľočku vidieť, ten výhľad stojí fakt za to, tak tomu všetkému dáva bonus personál, atmosféru, ktorú vytvárajú, a samozrejme samotný Pišta, ktorý je jedinečný. Naozaj musím sňať predný klobúk dole, pretože je to úžasný človek. Prišiel som, ani som nestihol povedať ahojte a už som dostal jednu strelu do brucha, aby som mal dezinfekciu. No ale tak poďme sa trošku pozrieť, ako to tu opäť Pišta vybudoval, ako to tu dal do poriadku. Zapnúť, ale je to trošku vidíte, ale dám tu vypínač. Dovolte mi predstaviť túto miestnosť, v ktorej som takisto prvýkrát, kde môžete vidieť, že keď som tu bol prvýkrát, tak mi to len ako víziu Pišta predstavoval. No a teraz, nech sa páči, pozrite sa. Nádherné miesto, ktoré je naozaj, že wow efekt. Veľmi krásny priestor. No a ako môžete vidieť, stále pokračuje výstavba tohto krásneho priestoru. Inak povedané, zveľaďovanie. No a týmto miestom sa dostávame na takúto krásnu vyhliadku, kde môžete vidieť opäť územie Maďarska a územie Slovenska. Sme na hraniciach, takže je to logické. Tento človečík, to je ten, ktorý tu zodpovedá za všetko, čo to... Áno, Montaka. Ako vždy, vážený. Keď som sa s ním prvýkrát stretol, tak ma vítal takisto Montaka.
Ja som pozeral na ňu, že kto to je. Ja som fakt vysel, že on ty mi to rozprával, že DJ, hovorím, áno, poď sem, nechaj tu veci, poď, ja ti to najprv ukážem. Dostal som obrovskú prehliadku, samozrejme, ledva som dokrýval potom k autu, pretože dostal minimálne 3 panáky. No ale... A som rád, že dneska si tu zase, lebo si jeden z tých najlepších DJ-ov, tak som veľmi rád, že si tu opäť. Ďakujem, my sa teším, ja som sa tiež veľmi tešil, ale teraz napriamo mi povedz jednu otázku, ktorú sa všetci mňa pýtajú, ale som sa to pýtal, ale teraz takto na telefón, na kameru, že či tie akcie, alebo teda tie večere, okrem takýchto akcií, máš pláne niekedy v budúcnosti robiť? Chvála Bohu, vím, že sme totálne akože vybukovaní alebo vyťažení, poďme sa vatničkám, ako aj dneska. Ale nájdu sa nejaký víkend, že nám niečo odpadne alebo odvolajú za poslednú chvíľu, takže v lete teraz plánujeme niektoré tie víkendy dať verejnosti dostupným, aby teda mohli prísť aj tí, ktorí nie sú pozvatí na tieto naše usporiadané akcie. Nie sme každodenná predvádzka, ani to nechceme otvoriť, ale budú možnosti v lete. Treba sledovať Facebooku našu stránku Ištvan Pince Fanzio. To keď si nastavíte všetci, tak vlastne vidíte, že kedy vás vieme pozvať na takéto voľné vstupy. Takže počuli ste, ja som to už hovoril veľakrát, že viem o tom, že to Pišta robí takto, že to má reálne tematicky, čo sa týka nejakých oslav, svadieb, piatky, soboty. Takže bohužiaľ, tie večere budete musieť sledovať, ako to povedal. Takže hľadajte na Facebooku, minimálne cezo mňa, lebo ja ho mám medzi priateľov, takže kľudne a budete vidieť tematické večere a nech sa páči. Srdečne vás očakávame a pozývame vás na naše zlaté vína. Tento rok sme sa stali už druhýkrát najkrajším hontianským vinárstvom. Obhájili sme si tú cenu a máme nádherné zlaté vína, na ktoré vás srdečne očakávame. Výborne. A ja si nejaké určite kúpim, pretože som dostal úlohu od manželky nejaké vínko, nejakú pánku zobrať, takže neviem, že mi niečo povedá, niečo mi pustí zo svojich zlatých zásob. Takže ideme ďalej, ešte to dokončím, tú prehliadku a idem pracovať. Vidíme sa večer. Čau. Vyvinula tak, že celý môžete sa premiestili von, keďže je príjemné počasie a ja som síce aparát nevyťahol von, ale prompt zareagoval. Pišta použil svoje vedne, ktoré má, takže dáme teraz takto cez trošku krádovanie, ma nepoviem, možno 50 metrov sme natiahli, ale dokázali sme to v tejto chvíli. Sa hrá vonku sa ľudia zabávajú. A solo práve teraz má Halisax, tak sa poďte trošku povedať. We'll be right back.
A vidíte, že aj takto sa to tu môže odohrávať. Ako to tu tento pištík má. Oli, poď. Je tu krásna pivnička, ako môžete vidieť. A ochutnávame teraz nealko víno, čo samozrejme, že my ako šoféri nemôžeme už piť. No a tento chalanisko, to je Michal Halisax, takže až by ste náhodou niekedy, ja tam samozrejme to video zostrihnem, a až by ste mali záujem, je k dispozícii, kontakt si zoženiem, potom vám ho môžem poprípade dať. Takže ešte raz zdravím vás, Ištvan Pince Špenzio, Panzio, ako to bolo? Panzio. Panzio, takže Panzio. Na zdravie. Na zdravie. No, priateľa, tak mám 3 štúte na 5. Som sa zbalil, akcia skončila, svadba skončila. Myslím si, že to bolo super. Som teda, ako môžete vidieť za mnou, zavreté auto, zbalený. A ja sa vydám teda na cestu domov. Takže takto nejako vyzerala dnešná svadba u Ištvána v Šahách. Zase musím povedať, že výborne sa ten človek cíti, pretože naozaj tento personál, tento priestor vytvára fakt úžasnú atmosféru. Tak zase niekedy. Majte sa pekne a uvidíme sa. Ahojte.